čiže do nákladov na túto zárokovú úlohu by mali zarátať aj náklady matky, na túto ako spoločná spoločnosť zabúda je to spôsobené tým, že zamestnávať boli vždycky viac menej budú. Nová emancipačná politika do jednoty sa to zamestnávanie žien, čiže v rámci toho nám vzniká problém vlastne. Budeme musieť sa vysporiadať s otázkou tohto objemu nákladov. V Kanade sa štatistici v Kanade sa takto štatistici to vysporiadali, urobili socialistickú revizorku do 60, to znamená, že započítala nebola demokracia, že do HDP. V Kanade zistili pred 2 rokmi, že ide o objem 46% v bode, keď sa náklady, životné náklady zarátajú formou, ako sa to v skutočnosti deje. Čiže aby sme pripravili krízov tak ako Kanada, stačilo by nám nový, teda myslím celoeurópsky, urobiť to, čo robila Kanada, jednoducho pokračovať v trende, že je potrebné urobiť snímku domácnosti, čiže práca, ktorú robí žena, a potom na národohospodárskej úrovni implementovať nové masicové spôsoby. Čiže my sme v tom vlastne pracovali, ten problém je, že každá tá štatistická zmena vyžaduje veľmi veľa peniazy a preto sa to nedieje. Od 1. apríla platí v Európskej únii zákon, že napríklad 700 000, že napríklad zo 7 krajín, keď sa združíva občania, tak je možné miliónom hlasov dosiahnuť istú zmenu v zákonu. Čiže tak sa pýtam, možno na záver, aby som toho nehovorila, že my vlastne potrebujeme ani nie zákonom, ale to, čo hovorí United Nations, minimálne zákon. A to, čo hovoria predpisy Európskej únie, že treba je doviesť rodové štatistiky do konca. My to len potrebujeme naozaj urobiť. A zrejme sa čaká na ten zákon. No a druhá vec ešte, že to ženské problematiky je práve shift alebo zmena v tom myslení, že tak ako povedzme sa dostal verifikáciou 34-ročného človeka, ktorý bol veril, že je to úspešné nezkazstvo optimist, tak takisto v oblasti toho, ženská práca by mala byť súčasťou HDP, by stačilo, keby sme takýto úzus prijali v každodennom živote. To je snad postavíme do konvergencie. Z mojou hlavy. Takže ja by som si skončila, teraz by som dala slovo Bia. Bia, could you please go for it?